Čaute lidi, dneska sme tu. Čaute. Dneska sme tu so Samom. Tak to je vyčilované. A točíme Roblox. Co sa tešíš? Ja si myslím, že jo. Áno. Ok. Tak, môžeme asi začať, máme to rozbehnúť. A uvidíme, jak to tam bude. No, ideme na to. Ideme. Čaute. Ideme to rozjet. Jo. Ideme to rozjet. Áno. Ok. No, takže Samo poď za mnou. Počkej, ja si ho zoberiem. Ja ti ukážem. Ja mu ukážem jednu tajnú miestnosť. A tá tajná miestnosť je, že pôjdeme sem. Točíš? Jo. Takáto tajná miestnosť. Pozri. Kúkaj. Vidíš? Co? Niekto ma reportol. Kto? Niekto ma reportol. Boj. Ja to píšem na klavesi, lebo ste vedeli, takže navládať, že to ja neviem trocha. Ja to píšem rýchlo na klavesi. Počkejte, môžeš ísť von aj s tatom? On došiel teraz domov. On došiel teraz domov. Takže sa uvedom. What's up? Pôjdi. A potom nevím. Pijem kakao. Natáčali by sme? Ja nevím. Prečo ma tak pýta? A ty tady doj lajkos a píšte komenty a dávajte aj like. A dávajte aj odber, alebo ste vidíte. Tak dajte odber, prosím. Okík. Keksík. Idem jesť koláč. Ok. Tady je zbuďoj. Sem si uprt. Ne, pipipi. Ty lagy? Tam samé lagy. Prvo samé lagy, lebo
Aha, kva, ha, ha, ha. To je Ty vole, počkejte. Ideš von. Na co teraz? Na co teraz? Boha. Na co teraz? Áno, teraz si povedal, že pôjdeš. Ale, teraz som prišiel domov. Len teraz, please. Točím video. Už si pochop. Ok. Točím video. Tak. Čau. Tak čau. Ale som tam aj ja? Jo. Joj, si tam. Jo. Ahoj, kamarát. Aby ste vedeli, on býva na dvojke, že sme kamoši. Ahoj, kamarát. What's up? Kde ideš? Točiť. Ty takej! To sa musí zaslačiť. Však toč. OK, no. Ideme na oko. Aj. To sme si prichysali. Točíme ešte túto hru. Boha. Máme tu aj samozrejme baterku, ale k čemu nám je? Fúúúú. To ti nepovedali. Ty si nepovedal, že takýto býva. Ahoj. Čau. Mi vyskočilo. Staré mi vyskočilo. Poď.
Ty diabla. Ide dole. Ide dole. A... Ne! Fuj! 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 Ona bola dole. Ona bola dole. Išlo a nahoru. Išla nahoru. Brokový. Ty si nepovedal, že tu niekto býva. On proste nepovedal, kde... Dobre, ja sa si rád. No čo? Boj si! On tu odbojil, ty pipík. Hej, čo to robí? Čo robí? Čo robí? Čo delá? Ja ho zabijem. Aby ste videli, tak Japonsko ma nemôže sledovať, lebo ja som zo Slovenska. A vy majú česky. Brokomica, to si ho neberte! Nefunguje šprint! Keď som mačkal? Čo som mačkal? LB! Nefungovalo to proste LB. A som zasek. Dobre, dobre. Ideme na ďalšiu hru, tak sa sústredite, to je tiež hororová. Takže pozrite, dám Lea. Čaute o tohto, takže dneska si hráme Tu je Mimic. Je to horová hra, jo. Tak sa nedoserte a ja idem. Ja poviem akože som 3, 2, 1, jo. Dobre, chapter 1. Ja som to ešte dlho nehral. Chapter 1. Ja viem ako na to, proste som profík. Ja si nebudem zase na svetlo. Kde to ísť sem? Lebo vás to niekedy prevodí. Je to Tu je Mimic Classic sa to volá. Ja sa bojím, že čo vybehne za mnou. Ten strom. No ten strom je Sakura. Bo ste vedeli, že ten strom je tak Sakura. Ja som to ešte dal odľahu. Ja môžem šprintovať. Ja to hrám na Xboxe. To poznáte na Xboxe. Musíme nájsť kľúč. Follow me
To je footsteps. Čo je footsteps? Tak kroky tam. Kamo, tak jak to mám otvárať? Kde vedú ty kroky? Ty kroky vedú tamhle. Aha. Kamo, stačili iba dvakrát. Chcel som to natočiť. Je to tam nové. Jo, má to tam, to je mimic slasíc. Takže neposerte sa. Fuj. Môžete to raz s hociakým kamarádom, môžete to natočiť. A ja som to išiel natočiť. Počkaj, tie stopy kam vedú? Kam vedú tie stopy? A? Pí. To je divné, že tu je tak tento... Ten obraz tu nebol. Prísam. Počkej. Hamburger 30 se. Toto tam bolo. Aj ten ananas, aj toto. Kámo, tu je tá hamburger 30 Hamburger 33 se. To možno, že je taká rodina. A to je tam ten démon. Ja skúsim... Harry Blot A belongs to a leon. Ja neviem tú japonštinu. To tam napísali japonsky. Ja neviem japonštinu. Idem po stopách spát. Idem tam po stopách. To mi chcete povedať, vidí, že ja tu idem ešte 3 kilometre. Jak toto začal točiť. A ja ste videli, že ja nebudem strieľať. Nejdem. Pardon, mne vypadla toto. Baterka. Pardon, musím to dotočiť, jo? Keď zomrem, tak koniec videa. Mám kľúč, ale neviem, k čemu mi je ten kľúč. Takže budeme sa musieť hodne moc snažiť. Vypadni skoro z tam ucha, au. Tie dvere budú tadiaľ? Ja neviem, či sa ja... Počkej, skúsim tak. Není. Čo keby odtadiaľ to? Netadiaľ od... Vím skadiaľ. Vím. Tam. Hen ty dvere. Kámo, musím pôjť pomaly, lebo ja to mám... Niekto mi to tak nastavil, že pôjde po mne, keď to mám tak. Nesmie to mať. Ten strom je pekný. Fuj. Tam je. Fuj. Sakura. Čo tady robí Sakura? No ty stromy, ale Sakura, ale to je had. Jaký sprostý. Ja... Skúsim si... Ale správne? Máte nejaký problém? To bolo tie židly. Musíme ísť sem. Hlavne sa posereš. Musíme nájsť kľúč. Ticho, ja tu točím videjko. Nepúkaj mi to. Buďte, nešimajte si. Počkejte, ja som si dostal slákanec. Ja točím videjko. Ja ti treba ešte ukázať. Áno, tady je? What? Co mám delá moje oči? Ty si ji neviděl? Ne, nevidím. Tak budu rád, že jsi neviděl. To jsou trompeta. Kam vlastně nepamatuji. Co tam je?
Ja neviem, čo tam je napísané, je tam. Tu bude jumpscare. Tam na tom meste bude jumpscare na 100%. Co dělá? Ty dere. Se pokadil. A musím se čo mi píšu? Má k tomu mlieko. Počkajte, nejdem. Už se tady není tam, kde to jsem. Počkej, já neběžím. Já neběžím. Kamo! Fuj! Kamo, to bylo na červeno. Fuj! Tam bude jumpscare. Sto %. Tam čo je? To hejbe. To jde! Fuj. Co to robí babika? To byl nechutný jumpscare, jakože nechutný. To bude město a potom nás tam vylekal a přišla zprost. Fuj! Proč to je tvero? Máme vysálo na to? Co to je? Ta si dělám srandu, to tohle. Jsme v městě, já tam zatvořím na 100%. Tam. Idem nakoupit asi. Ok, asi vyzerá by unavené. Moja postava. Asi nie. No, tak než ideme ďalej. Tam bude jumpscare na 100%. To mi chcete povedať lidi, že ja som tu išiel tak kilometrov jazdou, jo. Išel sa takovou kilometrov jazdou. Tam bude jumpscare, ja si pokadím. Abo to si nemuseli počuť, ale ja sa fakt pokadím. Sprosta. Ty vole. Napichu žebrek, já mohu si jdu, vole. Tu má být mapa. No tu není. Super. Ne. Findu K-A-N door. Bardzo já to vracám. Ne. Co se stane, keď to miniem? What? No tak to bylo na všetko. Čaute.